Predstavte si, po smrti sa vaše telo úplne rozpustí. Bez ohňa, bez hrobu. Žiadna jama, žiadny plameň, len tekutina. A v mnohých krajinách je to úplne legálne. Telo sa umiestni do uzavretej oceľovej kapsuly, naplní sa vodou a žieravou zásadou a pod tlakom sa zahreje na 150 stupňov Celzia. Prebehne reakcia, ktorá robí to isté, čo kyselina, len jemnejšie. Do 3 až 4 hodín sa všetko mäkké, koža, orgány, tkanivo úplne rozpustí. Z tela zostane len číra tekutina a niekoľko bielých úlomkov kostí. Výsledná tekutina je čistá, bez DNA a bez zápachu. Jednoducho sa vyleje do odtoku. Kosti sa rozomelú na prášok a odovzdajú rodine, rovnako ako bežný popol po kremácii. Táto metóda spotrebuje 4-krát menej energie ako tradičná kremácia. Ortuť zo zubných výplní sa neuvoľňuje do ovzdušia. Teplota je na to príliš nízka. Dnes je táto metóda legálna vo viac ako 20 štátoch USA a niekoľkých európskych krajinách. Počet ľudí, ktorí sa chcú takto zbaviť svojho tela, každým rokom rastie. Niektorí podpisujú takéto dohody vopred, ešte za života. Chcú zomrieť ticho, bez ohňa, bez diery v zemi, jednoducho sa do niekoľkých hodín vrátiť do prírody. Príbuzní dostanú snehobiely prášok, čistejší ako popol po kremácii. Žiadny zápach spáleniny, žiadne škodlivé látky. Tichý, čistý koniec ľudského tela. Čo keby ste namiesto rozpustenia boli zmrazení tak krehko, že samotná vibrácia rozdrví vaše telo? Presne takto funguje švédska pohrebná metóda. Telo sa ponorí do tekutého dusíka a ochladí na mínus 196 stupňov Celzia. Pri tejto teplote sa ľudské mäso stáva ako sklo, tvrdým a úplne krehkým. Potom sa zapnú vibrácie. Za pár minút sa telo doslova rozpadne na jemný prášok. Nie je cítiť žiadny zápach, nikto sa ho nedotýka. Všetko robí stroj. Prášok prechádza vákuom, čím sa odparí všetká vlhkosť. Telo s hmotnosťou 80 kg nakoniec vyprodukuje asi 20 kg sušiny. Pred konečným balením sa prášok kontroluje nakou. Srdcové zariadenia, zubné korunky a implantáty sa vyberajú samostatne, aby sa predišlo kontaminácii pôdy. Pozostatky sa umiestnia do škrobovej škatule a plitko sa zahrabe. Po roku alebo roku a pol škatula a jej obsah úplne zmiznú v pôde bez stopy. Mnoho ľudí žiada, aby navrch zasadili strom. Namiesto studeného kameňa živú rastlinu, ktorá sa živí tým, kým ste boli. Metóda je patentovaná v 35 krajinách. Švédsky biológ, ktorý to vynašiel, to nazval sľubom prírode, že všetko vráti. Úprimnejšie ako ležať zapečatený v kovovej rakve pod betónovou doskou. Čo keby ste sa po smrti mohli premeniť na skutočný diamant a nosiť ho každý deň? Toto nie je film. Švajčiarska spoločnosť to práve robí a na túto službu je dlhá čakacia listina. Po kremácii zostanú asi 3 kg popola. Na výrobu diamantu potrebujete aspoň 500 gramov. Z neho sa chemicky extrahuje takmer čistý uhlík. Uhlík sa umiestni do komory s teplotou 1370 stupňov Celzia a pod tlakom dostatočným na rozdrvenie malého auta. Takto príroda vytvára diamanty po milióny rokov, len tuto trvá týždne. Po 6 až 8 týždňoch vzniká skutočný diamant. Klenotník ho bez špeciálneho vybavenia nedokáže rozlíšiť od prírodného. Rozdiel odhalí až chemická analýza. Väčšina diamantov vyrobených z ľudského popola je modrá vďaka bóru, ktorý je prítomný v každom tele. Pre tých, ktorí podstúpili liečbu rakoviny, je kameň takmer priehľadný. Každý kameň má jedinečný odtieň od takmer čiernej po priehľadnú. Je to doslova odtlačok prežitého života, stlačený do niekoľkých gramov pevného uhlíka. Cena sa pohybuje od $5,000 do $22,000 v závislosti od veľkosti. Tá istá švajčiarska spoločnosť už teraz dostáva viac ako 1000 objednávok ročne a dopyt stále rastie. Niektorí nosia tento šperk každý deň. Hovoria, že je to lepšie ako chodiť raz ročne na cintorín. Milovaná osoba je doslova vždy tam, na vašom prste. Čo ak sa vaše telo po smrti premení na úrodnú pôdu a na nej rastú kvety alebo stromy? V niekoľkých amerických štátoch to už nie je len legálne. Je to biznis. Telo sa umiestni do oceľovej nádoby spolu s drevenými štiepkami, slamou a suchou trávou. Vo vnútri sa vytvorí správna rovnováha vlhkosti a vzduchu. Baktérie sa pustia do práce. Baktérie zohrejú obsah na 65 stupňov Celzia, čo je teplota, ktorá ničí všetky patogény. Rozloží sa absolútne všetko, vrátane kostí a zubov.
Do 30 dní sa telo premení na výživný kompost. Takto sa vyprodukuje približne 800 litrov úrodnej pôdy, čo sú asi 2 fúriky tmavej zeminy. Príbuzní si môžu túto pôdu ponechať alebo ju darovať lesným rezerváciám. Väčšina si vyberie druhú možnosť, aby vrátili prírode to, čo kedysi dala. Kremácia jedného tela spotrebuje viac ako 100 litrov paliva. Kompostovanie vyžaduje 8-krát menej energie a do ovzdušia sa takmer neuvoľňuje oxid uhličitý. Cena je približne $5,500. Je to lacnejšie ako štandardný pohreb. Cirkev sa proti tejto myšlienke postavila s argumentom, že táto metóda je vhodnejšia pre zeleninu ako pre ľudí. Napriek protestom bol zákon prijatý. Jeho podporovatelia jednoducho odpovedajú. Pochádzame zo zeme a musíme sa do nej vrátiť. Len rýchlejšie a v prospech tých, ktorí zostanú. Rozpúšťanie, mrazenie, diamanty, kompost. Pohrebný priemysel sa mení pred našimi očami. Za tým sa skrýva skutočný problém, o ktorom takmer nikto neuvažuje, kým sú nažive. Dnes na Zemi žije 8 miliard ľudí. A počet mŕtvych ležiacim pod zemou je už takmer dvojnásobný. Cintoríny v mnohých mestách sú oficiálne preplnené. Spopolnenie jedného tela uvoľní do ovzdušia približne 250 kg oxidu uhličitého, čo je toľko, koľko by ste preleteli z jedného európskeho hlavného mesta do druhého. Tieto nové metódy nie sú len luxusom pre bohatých. Každá z nich je už legálna aspoň v niekoľkých krajinách. Jedinou otázkou je, kedy sa rozšíria. Všetky tieto metódy majú jednu spoločnú vec. Túžbu dať telu po smrti zmysel. Nie len ho pochovať a zabudnúť naň, ale zanechať po sebe niečo skutočné a živé. Len v USA sa telá pochovávajú ročne, pričom sa na ošetrenie používajú tisíce tón kovu a milióny litrov chemikálií. Toto všetko sa pomaly v priebehu rokov rozpúšťa v pôde. Možno o 20 rokov cintoríny, ktoré poznáme, prestanú existovať. A voľba, ktorá sa teraz dá zvláštna, sa stane tou najbežnejšou. Otázkou je, čo si vyberiete. Diamant, rozpustenie alebo kompost. Bez ohľadu na to, ako skončíte, je dôležité vedieť, čo vás čaká. Prihláste sa na odber kanála a sledujte ďalšie epizódy. Nájdete tam ešte viac dýchberúcich faktov. Toto je dôležité.